Gitara je brnkací strunový hudobný nástroj s bokmi prehnutými dovnútra. Jej pôvod siaha až do 15. storočia v Ázii, kde prvý hudobný nástroj podobný gitare, takzvaný kinor, bol pozorovaný u Sumerov. V dnešnej dobe rozoznávame viacero typov gitary. Jedným z najzákladnejších rozdelení je akustická gitara, elektrická gitara, elektroakustická gitara a basová gitara. Dnes si podrobnejšie vysvetlíme, ako to vyzerá v srdci klasickej akustickej gitary. Tak ja som mal vždy vzťah k drevu a priviedlo ma k tomu vlastne to, že môj syn, keď začal dospievať, študoval drevárskú priemyslovku a chcel nejakú prácu, ktorú by mal ako počas štúdia a zároveň aj by mohol maturovať s tým, tak sme vymysleli, vtedy začal hrať v rôznych kapelkách a tak videl nejaké tie vzory, tak poďme, tak zrob si gitaru. Zrob si gitaru. Však každá gitara je zrobená, nie? Tak sme začali nad tým premýšľať, no a ja som zrobil taký prvý prototyp, samozrejme bez nejakých ešte veľkých vedomostí, ale bol funkčný a hral. Tak do mňa tak jemne podrýpol a hovorí, čo to je zrobiť elektrickú gitaru? Zrob klasickú gitaru. Takže ja som prijal jeho vizu a naštudoval som si nejaké materiály. Takže som si prešiel tých starých majstrov, ako to robili, niečo na internete, no a urobil som prvú klasickú gitaru. Druhú, boli viac menej ešte vtedy také flamengové gitary. No a jak už išiel na to konzervatórium, tak som urobil gitarku. No a keď prišiel do Košic, začal hrať pred pánom profesorom, tak ten sa opýtal, to čo máš za gitaru? Otec mi zrobil. Jak otec ti zrobil gitaru? No, otec mi zrobil gitaru. No a to bol zhodou okolností pán profesor Tomko. Tak ten bol tej gitarky nadšený. Tak sa to začalo vlastne. Tá gitarka potom sa pánu profesorovi páčila. Chcel ho prešúvať žiaka, tak ja som Igorovi urobil ďalšiu gitaru. A tak sa to rozbehlo. Mojich potenciálnych klientov bavia klasické gitary. Čiže vyslovene sa špecializujem na klasickú gitaru. Ale zase nepohrdnem kadejakou tú vízou, keď niekto príde a hlavne z ľudí, ktorí vlastnia moje gitary, vedia, ocenili moju kvalitu a prídu s požiadavkou, že chcú niečo nové, tak samozrejme rád sa pobavím a potrápim s niečím novým. Niekedy človek nevie, čo sa v ňom skrýva. Je to tak aj v tomto prípade, kedy sa z koníčka stalo zamestnanie? No bol to môj koníček a z koníčka sa stalo vlastne moje povolanie. Je to takto, že s každou gitarou pribúdajú skúsenosti a vedomosti. Nie všetko sa dá naštudovať, nie všetko sa dá vidieť na internete, lebo dnes je taká výhoda vlastne, že na pán Google vám všetko nájde a pripraví. Je z čoho vyberať, kto chce sa tomu venovať, ale zároveň vždy si treba vybrať nejakú tú cestu, lebo koľko majstrov, toľko ciest. Takže môžem povedať, že súčasné modely, ktoré tu sú už v roku 2018, už nie sú ani gitary typu, keď som začínal, Torresa, alebo Reyes, alebo Hermannhauser. Môžem povedať smelo, že už je to gitara, ktorá má moje vlastné znaky a prvky. Väčšina ľudí pozná dom svätej Alžbety, ktorý je Božím chrámom. Gitara je tiež chrámom tónov a hudby. Moje gitárky sa volajú gotiky a prišlo to vlastne tak, že tie prvé tri gitary, ktoré som urobil, boli kópie tých majstrov, od ktorých som sa učil. Ale mi to zachutilo a samozrejme každý sa chce prezentovať vlastnou prácou a vlastnou nejakou myšlienkou. A som rozmýšľal, ako by som odlišil vlastne moje gitárky od tých ostatných, aby
keď ich uvidím niekde na pódiu, alebo na videu, alebo aby som vedel, že to je moja gitárka sám. Takže Košický dom mi dal inšpiráciu vlastne, že to gotické okno, ktoré tam, tých okien je tam samozrejme veľa, tak som ho vložila s menšími obmenami vlastne už. Je taká moja charakteristická značka, čiže moje gitárky sa volajú gotiky aj preto, že majú to gotické okno tam. A zároveň sa dajú aj rozlíšiť tým, že rozeta, to znamená to vykladanie okolo otvoru, tak je vyrobená niekedy až zo 7 druhov dreva, je to vlastne vykladané logo a skrátka mena, čiže Ačko je tam. Aj podľa toho sa dá moja gitárka spoznať. Každá gitara má svoju cenu. Aj gitary pána Poloreckého majú svoju hodnotu. No, cenové hladiny, je to individuálne, pretože všetko závisí od toho, z akých surovín sa gitara robí. Tá práca je vždy zhruba okolo tých 200 až 240 hodín nad každou jednou gitarou. A suroviny dá sa urobiť aj zo slovenských materiálov. Samozrejme, potom tie náklady sú trošku nižšie, ale ak to drevo preletí niekedy aj tisíce kilometrov, tak samozrejme tie náklady sú tam vyššie a tá gitárka je od tých 1000 eur až 5000. Žiaden človek nie je rovnaký, preto aj gitary pre hudobníkov môžu byť vytvorené podľa ich potrieb. Gitara je strašne individuálny nástroj, špecifický a aj možnosti. Dámy majú povedzme menšiu ruku, ale aj chlapi povedzme niektorí nemajú vždy basketbalové ruky, hej, takže dá sa gitárka urobiť na mieru a už som niekoľko takých robil. Poviem na rovinu, nemám to spočítané, ale u týchto klasických gitár, ktoré vlastne slúžia pre konzervatoristov alebo žiakov základných umeleckých škôl alebo na individuálne objednávky, tak som pri čísle 33. Väčšina gitár je urobená z dreva. Na ich výrobu sa nepoužíva obyčajné drevo, tiež musí spĺňať isté kritéria. O všetko zase znova závisí od toho, že aký zvuk sa očakáva od tej gitary, ale to najbežnejšie zloženie, ktoré je vlastne štandardné, tak je vlastne, že tá vrchná doska, ten top, ja mám rád smrek, pretože má taký jasný, konkrétny a bohatý zvuk. Ale môže sa robiť aj z cedru, robil som už aj nejaké cedrové, čiže... No a boky a zadná časť, zase tam je najštandardnejšie zloženie indický palisander, alebo aj rozvúd sa volá ináč. Krásne červeno-hnedé drevo. Ale mám, povedzme, tu použité krásny slovenský vonkovaný javor alebo slovenský pekný orech. Alebo keď niekto chce niečo exkluzívne, zvláštnejšie, tak tu je napríklad veľmi krásne drevo, ktoré pochádza z Karibiku. Oblasť Kuba, Haiti, Mexiko, to je zirikote. A sú povedzme ďalšie dreva aj na hmatník, respektíve na krk celý. Používam hlavne honduraský alebo brazílsky ceder. Ale zase, povedzme, keď je to javorová, tak sa snažím aj ten krk urobiť z krásneho plamenného javora. Keď táto je orechová, takže ona má krk tiež z orechu. Ale používa sa i mahagón. Mahagón je veľmi dobré drevo na tieto krky. A tá lišta vlastne pražcová, na ktorej sú ocelové pražce, tak tam je na 99% použitý eben. Africké černé drevo z Kamerunu, ktoré má
lepšie zvukové vlastnosti a podieľa sa na tom krásnom zvuku. Niekedy sa však dá experimentovať a použiť nezvyčajné dreviny. O aké drevo ide v tomto prípade? Tak to bolo na objednávku, kedy vlastne sme rozmýšľali, ako ten nástroj, z akých driev by mohol byť a klient si vybral havajské drevo, koa, ktoré rastie vyslovene na ostrove, teda na ostrovoch Havaja. A toto konkrétne drevo pochádzalo z vyhasnutej sopky Mauna Kea. Rástlo vlastne na jej úpeti. Bolo spracované asi pred 7 rokmi teraz už. No a samozrejme v dnešnej dobe, keď si nájdete obchodníka, tak za 2 týždne ho máte doma. Takže ono bolo už suché, pripravené. Samozrejme ona musí postať doma a klimatizovať sa trošku. Takže to bola taká najväčšia exotika. Ale ja mám rád nielen také exotické dreva, ale ja na mojich gitarách rád zdôrazňujem tú krásu dreva, ktorá je neopakovateľná a ktorá niekedy urobí krásnu vzorku alebo štruktúru. Hej. Už vedia, ktorí prichádzajú a už sa sami pýtajú návštevníci, že či mám nejakú vzorku znova peknú na gitare, takže mal som také gitary, kde tá štruktúra dreva vlastne tam sa vytvorí taký knihový rez, že drevo vlastne, to som chcel aj zdôrazniť, že všetky moje gitary sú urobené z masívu, to znamená, to nie je žiadna peglejka, ale z masívu vybrúsené na požadovanú hrúbku a ten, keď sa to drevo reže a sa rozreže na poli ten knihový spoj, tak on vytvára takú krásnu vzorku, keď je tam nejaká taká zvláštna štruktúra. A mám také gitárky, kde hráči videli povedzme hlavu tigra, alebo vznikne tam povedzme taká silueta jak aniel. Taká bola tiež pekná tam. Proste vznikajú tam rôzne tvary a to všetko závisí od toho, kto sa jak na to pozrie, čo tam uvidí. A je to zaujímavé. Možno sa teraz naskýta otázka, že ako sa dá spoznať, že daný kus je kvalitný. To závisí od viacerých faktorov. Každý jeden kúsok dreva, ktorý mi príde pod ruku a sa spracováva, tak musí byť jednak pod vizuálnou kontrolou, čiže ale zároveň každý kúsok je preklepaný a musí mať svoj jasný, konkrétny zvuk a tón. Tam sa dajú objaviť, pretože drevo je prírodný materiál a pri spracovaní, pri sušení samozrejme vznikajú trhliny. A keď to ten konštruktor neobjaví pri spočiatku, tak sa mu to vymstí, že potom by ten nástroj buď vydával pazvuky, alebo by proste bol hluchý. A pokiaľ každý kúsok dreva prejde tou kontrolou zvukov, tak viem, že výsledok bude dobrý. A tu mi pomáhajú potom už hudobníci, ktorí majú ešte lepší, majú profesionálny sluch. A veľmi rád potom vlastne chodím na konzervatórium do Košic, buď na Exnárku, alebo na Timonovú, kde mám, a to chcem takto aj poďakovať, spriaznené duše, ktorí profesorov a učiteľov, ktorí vlastne sú nadšení, keď prídem s novými gitarkami a veľmi radi si ich skúšajú a to je pre mňa vlastne aj odpoveď na vašu otázku, že oni mi dajú tú spätnú väzbu a ich ten profesionálny pohľad na zvuk tej gitary je pre mňa
nejakou tú známkou kvality. Každá gitara má svoj zvuk. Svoj charakteristický zvuk majú aj gitary pána Poloreckého. Každá z mojich gitar má svoj zvuk. Svoj charakteristický zvuk, že nie je to proste taký nejaký, som povedal, všeobecný zvuk, ale je to výnimočný zvuk, zároveň konkrétny a každý ten zvuk charakterizuje tú gitarku. Zároveň prečo? Ja si myslím, že ak tá gitarka vznikne tu, v tomto prostredí, lebo tieto gitarky, tak jak som hovoril, sú celomasívne, sú samozrejme náročné aspoň v prvých rokoch na údržbu, aby tam bola dodržaná starostlivosť o tieto gitary, lebo najväčším nepriateľom gitary je sucho, prírodný materiál, čiže keď to vyschne, tak potom vznikajú trampoty, gitara nehrá tak, jak by mala. Čiže pokiaľ je vyrobená tu, v tomto našom klimatickom prostredí, tak aj lepšie znáša. A zároveň, ak by trebalo, tak vlastne majú zaručený odo mňa servis, že viem, ako som staval tú gitarku, viem sa pozrieť, ak by niečo nastalo. Viem jej pomôcť. Kúpa gitary pána Poloreckého má aj iné výhody, ako je iba kvalitný nástroj. Doživotný servis má odo mňa určite. Používa aj nejaká známa kapela gitary pána Poloreckého? To sú viac menej elektrické alebo basy, ktoré som niekoľko urobil. Čiže hrajú v týchto kapelách tu na východnom Slovensku. Ako asi môže vyzerať voľný čas človeka, ktorý rád vyrába gitary? Určite môže byť trávenie voľného času spojené príjemné s užitočným. Toto je môj voľný čas, to je moja práca, to je moja záľuba. A manželka sa smeje, že o 8 ráno odchádzam do podpalubia a o 5 večer vychádzam z podpalubia. Toto je život človeka, ktorý zasvetil výrobe gitar. Určite je veľmi zaujímavý. Verím, že každý spozná srdce gitary. A je úžasné, ak gitarista nepozná len srdce gitary, ale má aj gitaru v srdci.